Na jutre bude pochmarené zo zmolhu, ktoré še bude postupno rozíchodziť a popoladňu dakze možlivý i krátky slunečný intervali. Na juhu i vostoku Srbiji i na horoch bude slunečno i ceplejšie jak na siveru. Vítor bude slabý siverný i sjeverozahodný a vozdušný pritisok nad normalu. Minimálni temperatúry od -1 po 2 a maksimálni od 2 po 4 stupni. Na nedeľu bude pochmarené i živno so možljivým slabým dýžďom so šníhom u nižších predieloch, hlavným u zachodnej, centrálnej i južnej Srbiji. Zažljem u vekšini krajoch bude sucho, ale na horoch zachladne, tá popoladňu i koncom dňa bude i šníhu. Na pondelok bude ešte kus živnejšie i pochmarené so možljivým dýžďom so šníhom u nižších predieloch, hlavným u zachodnej, centrálnej i južnej Srbiji. Živna chvíľa še zatrima do štvrtku a na stredu i štvrtok možljivý dýžď so šníhom i vlažný šníh. Na pijatok i prez idúci víkend predvizuje še svekšanie temperatúry so zumerenim ljebo zmocnjenim juhovostočnim vitrom.